Podľa mňa pre mňa osobne bude ešte ťažšie zjesť strašne veľké množstvo jedla, než cvičiť extrémne tvrdo a ťažko, keďže proste nikdy som že nezhadzoval. Skôr by mi robilo problém jesť veľa. A ja som tu od toho, aby som pokoril všetky tieto challenge. Ja už teraz na to nemám chuť, ty kokos. Nedám 10 lyžiček, kámo, nemôžem, ale ani že nemôžem dať 10 lyžiček podľa mňa olivového oleja. Ja sa niekedy ináč kurva pýtam, čo robím so svojím životom. Srandujem. Robím to kvôli tomu, že to milujem. Ale to teraz vyznelo, že to tak není, ale reálne. Fuj! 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 Dobre. S olejom som oficiálne skončil. 10 lyžičiek oleja. Snad sa to oplatilo. Asi najhoršie rozhodnutie z tohto celého dňa bol celý tento nápad, ale hneď potom vypiť tých 10 lyžičiek oleja. Lebo kámo, normálne cítim, jak sa mi olej vraca do úst. Kámo. Idem sa vysrať a vygrcať zároveň.